Ahojte, pozdravujem vás, moje meno je Daniel, pozdravujem vás z pobrežia Kene, zo Sabahy, z projektu Ushirikiano Centrum, kde pracujem. Toto je môj kolega Jimmy. Ahoj. On tu je od samého začiatku, pracuje tu už 13. rok, vlastne 13 rokov funguje aj tento projekt a venujeme sa tu vlastne vzdelávaniu detí. Vďaka tomuto projektu chodia 132 detí chodí do školy, majú zabezpečený vlastne full service, čo sa týka školských poplatkov, uniformy a všetko, čo so školou súvisí. Taktiež sa venujeme HIV pozitívnym pacientom, máme tu HIV kliniku, kde vlastne zabezpečujeme, platíme doktorov, aby teda sa o týchto pacientov starali, poskytujem pravidelnú starostlivosť, taktiež lieky. Taktiež máme potravinovú pomoc, kde teda vyberáme naozaj veľmi chudobné rodiny a rozdávame nejaké potravinové balíčky. A v neposlednom rade aj deti, ktoré podporujeme, keď sa niečo stane, nejaký úraz alebo nejaký zdravotný problém, tak vlastne zabezpečujeme, alebo teda podporujeme ich aj v zdravotnej starostlivosti. Takže toto je Ushirikiano Centrum, vlastne založené v roku 2011. Sabaha, Kenia, pobrežia. Pozdravujeme.